Dominik Čiesla, Snehuliak. Mnohí z nás, ak nie všetci, už vo svojom živote postavili snehuliaka. Tí, čo sa k tomu nikdy neodhodlali, isto aspoň nejakého videli. Tak či onak môžem s istotou prehlásiť, že sú pre nás všetkých všeobecne známi. Čo o nich ale v skutočnosti vieme? Nie veľa, ak vôbec niečo. Snehuliaci sú vo svojej podstate veľmi zaujímavé entity. Na to, aby vznikli, potrebujú len dva prvky. Človeka a sneh. Až sa človek dostane do kontaktu so snehom, vzniká pravdepodobnosť, že vytvorí, alebo ako tomu snehuliaci hovoria, vytľapká snehuliaka. V tomto bode sa to pre nás ľudí končí. Pre snehuliakov však ani zďaleka. Počas prvej noci po vytľapkaní sa ich duša prenesie na severný pól, kde na seba prevezme svoju hmotnú podobu a verne slúži Dedovi Mrázovi. Dedo Mráz už 1000 ročia zosielal na zem zimu práve z tohto jediného dôvodu. Potreboval pracovnú silu. Trvalo celú večnosť, kým ľudia pochopili, čo so snehom majú robiť, no Dedovi Mrázovi sa trpezlivosť vyplatila. Stavba snehuliakov sa síce uchytila len u mladých a detí, no aj tak prúdili na severný pól ročne tisíce ľadových duší. Aj keď bol Dedo Mráz nesmierne mocná a múdra bytosť, existovali veci, s ktorými jednoducho nerátal. Ako napríklad fakt, že ľudia v rôznych častiach sveta začnú stavať odlišných snehuliakov a že snehuliaci sú riadni rasisti. A tak sa stalo, že medzi dvojguľovými a trojguľovými snehuliakmi vypukla vojna, ktorá trvala večnosť. Ochromila výrobu a distribúciu darčekov až do takej miery, že rodičia museli začať kupovať svojim ratolestiam darčeky za vlastné. Vtedy Dedovi Mrázovi pretiekol pohár trpezlivosti a rozhodol sa, že s tým snehovým divadielkom skončí. Od severu tak prestali duť silné vetry, zem ani vzduch sa poriadne neohriali, zo snehu bol dážď a zo zimy len depresia. Nebolo už viac snehuliakov, ktorí by nahradili v šíkoch padlých druhov na oboch stranách. Dedo Mráz ponechal svojich tvrdohlavých služobníkov trpkému osudu. Posledným snehuliakom, ktorý kedy prišiel na severný pól, bol Bismillah. Bol to poctivý trojguľový snehuliačisko s uhlíkmi ako gombíkmi, mrkvou v nose, hrncom na hlave a metlou v ruke. Jeho vytľapkatelia, ako nazývajú snehuliaci svojich tvorcov, ľudí, mu dokonca ponechali šál. Bismillah bol celkom seriózny frajer, teda až na jednu vec. Bol celý od blata. Patril totiž medzi tých nešťastníkov, ktorých gule boli rolované po čerstvom mokrom snehu, pod ktorým bolo ešte stále lepkavé blato. A ako hrdý vlastenec nemôžem nespomenúť, že Bismillah, posledný snehuliak, bol vytľapkaný u nás, na Slovensku. Pri bráne trojguľového snehuliaka ho vtedy privítal strážca brány Zoldar. Zoldar bol medzi trojguľovými snehuliakmi preslávený hrdina. Vytľapkal ho akýsi fínsky metalista pri svojej chate v horách. Ožratý ako delo mu vtedy metalista nasadil na hlavu parochňu, cez stredovú guľu navliekol vestu a do ruky, ako zvyknú snehuliaci hrdo nazývať svoje bočné gule na tej strednej, mu vložil meč. Zoldar svoj meč z úcty k svojmu vytľapkávačovi nikdy z ruky nepustil. Až ubehol nejaký čas a Bismillah pochopil, že je posledným, ktorý prišiel na tento svet, zachvátil ho smútok. A vrátil sa k bráne trojguľového snehuliaka, aby spoločne so Zoldarom vyčkával, či sa náhodou nestane zázrak. Napriek razantnému zákroku Deda Mráza boje medzi snehuliakmi neutíchali a tak sa ich rozhodol opustiť. Spoločne so svojimi vernými družníkmi sa presťahoval na Island, ďaleko od nevraživých snehuliakov. Bismillah správa o odchode Deda Mráza úplne odrovnala. Nezmohol sa na slovo, len tak postával a nemohľadel dopredu.
Zoldar si mladého snehuliaka za ten čas obľúbil a preto mu bolo ľúto, v akom rozpoložení sa jeho druh nachádza. Rozhodol sa, že zostrojí čln, s ktorým sa spoločne s Bismilláhom poplavia až na Island a skúsia odprosiť samotného Deda Mráza. Aká iná možnosť im koniec koncov ostávala? Zabralo dosť času, kým sa Zoldarovi podarilo vytvarovať z ľadu obstojný člnok. Bolo to dosť času hlavne na to, aby dvojguľoví snehuliaci pobili tých trojguľových a akurát v deň, keď sa chystal Zoldar a Bismilláh spustiť ľadový člnok na vodu, sa zjavili rovno pred nimi. Dvojguľových snehuliakov viedol Harry. Harry bol vytľapkaný v srdci Londýna 2 sestrami v predpubertálnom veku, ktoré sa jednohlasne zhodli na tom, že sa musí volať po ich obľúbenom knižnom hrdinovi. Keďže bol dielom nie najšikovnejších ručičiek, nevyzeral bohvie ako uhladenie. Bol nízky, nemal gombíky, len pár kamienkov, ktoré tvorili jeho oči a ústa. Zvyšok Harryho doplnkov boli už len 2 konáriky. Jeden mu slúžil ako nos a druhý v ruke ako prútik. Pri Harrym sa vždy držal jeho bodyguard a pravá ruka Eddie. Aj on pochádzal z Anglicka, no z jeho severnej časti. Snehuliaka pripomínal zo všetkých asi najmenej. Vyzeral skôr ako hora snehu s malou guľou na vrchu. Nebol vôbec ničím ozdobený, len čo mal snehom naznačené oči, vďaka čomu videl síce matne, ale aspoň niečo. Až Zoldar tých 2 ohavných zlosinov zazrel, zlostne pľuvol snehovú vločku rovno pod ich gule. Harry a Eddie sa už chystali zaútočiť, keď ich zastavil Bismilláh. Srdce rvúco všetkých 3 prosil, aby zahodili spory a spoločne obnovili produkciu ich vlastného druhu. Pretože či už boli dvojguľoví alebo trojguľoví, stále boli v prvom rade snehuliaci. Všetci 4 tak spoločne nastúpili na čln a vydali sa na nebezpečnú cestu na Island. Plavba bola ťažká, more bolo neustále nepokojné, búrky akoby ich vyhľadávali a snažili sa snehuliakov vlnami, ktoré ich tak verne nasledovali, zmiesť pod hladinu. Snehuliaci však vydržali a bezpečne dorazili na breh Islandu. Na skalnatom pobreží sa im však ich ľadový čln roztlkol. Ledva čo z neho stihli vyskočiť. Najväčším nepriateľom každého snehuliaka bolo teplo a voda. Najhoršie však boli prípady, keď sa títo úhlavní nepriatelia spojili a vytvorili teplú vodu. Keď sa k tomu pripočíta fakt, že Island má najviac termálnej vody na planéte, všetci si isto dokážu predstaviť, čo statočných snehuliakov čakalo. Netrvalo dlho a v obkľúčení termálnych prameňov si začali jeden na druhom všímať, ako sa lesknú. Nemali veľa času, roztápali sa. Ani to ich však neodradilo, len čo pridali do kroku. Osud nebol k hrdinským snehuliakom bohvie ako zhovievavý. Po termálnych prameňoch ich čakal prechod po prichrliacej sopke. Všade po okolí pretekala horúca láva a oni sa začali topiť neúmerne rýchlejšie. Snehuliaci rýchlo pochopili, že sa cez to pekelné miesto nedostanú. Tu si však udržal ducha prítomnosť Eddie a začal zo seba vytrhávať sneh a lepiť ho na svojich druhov. Najviac na Harryho, ktorý bol zo štvorice najmenší. Len vďaka tomu mohli postupovať ďalej. Eddie zo seba odtrhával stále viac a viac snehu. Nezastavil sa ani keď z neho bola polovica, ani keď už bol menší od Zoldara či Bismilláha. Nedbal ani keď bol menší ako Harry. Kým sa snehuliaci dostali z dosahu pekelnej lávy, z Eddieho neostala ani jedna snehová vločka. Rozdal sa, len aby mohli jeho druhovia pokračovať. Nástrahám však nebol koniec. Na trojicu snehuliakov si urobila záľusk svorka vlkov. Vlci sú rýchle šelmy a preto im netrvalo dlho a skupinu dohnali. Tu sa zastavil Zoldar a nakázal svojim druhom pokračovať ďalej bez neho. Chcel im získať trochu času a vlkom sa postaviť.
Bismilláhovi sa jeho nápad nepáčil, no nakoniec privolil a spoločne s Harrym upaľovali ďalej. Zoldar sa statočne postavil vlkom z očí v oči s mečom v ruke a čelil im tak dlho, ako bolo potrebné na to, aby sa zvyšní snehuliaci dostali z ich dosahu. Potom sa už len spokojom na duši odovzdal svojmu osudu. Zbesilé tempo Harryho a Bismilláha zastavila až rieka, ktorá sa im drzo postavila do cesty. Na jej brehu stál starý, obschnutý strom a o jeho kmeň sa opieral ešte starší a obschnutejší čert. Snehuliakov hneď na privítanie vysmial a zaprisahal sa im, že ich cez rieku nikdy nepustí, že mu tak samotný Dedo Mráz rozkázal. Tu stala dvojica snehuliakov úplne bezradná. Keď čert uvidel ich smútok, s takou chuťou sa rozosmial, až sa jeho smiech ozýval po celom Islande. To privolalo Morenu, bohyňu zimy, ktorá patrila k družine Deda Mráza. Snehuliakom sa však nesmiala. Práve naopak, súcitila s nimi. Aj ona bola okradnutá. Napadlo jej, že snehuliakom pomôže a tak rýchlo skočila po prekvapenom čertovi a vydlabala mu oči. Čert prskal nadávky a reval ako ranený medveď. Morena to využila, zobrala oboch snehuliakov a preniesla ich cez rieku. Hneď, ako ich stihla zložiť na breh, stiahol ju silný prúd rieky. Snehuliaci tak znova ostali bez pomoci. Chatrč Deda Mráza stála našťastie neďaleko. Zatrieskali na vstupné vráta. Najprv započuli buchot a zvuk približujúcich sa krokov. Len čo sa dvere otvorili, vykúkol z nich Dedo Mráz. Snehuliakov si zhrozene všimol, až keď mu začali mávať. Stiahali mu sotva počlenky. Cesta ich stála veľa. Hneď ich oboch zobral dovnútra. Rozkázal vetríku, nech trochu ochladí statočných cestovateľov a vypočul si, čo ich ťažilo pri srdci. Snehuliaci mu popísali svoju strastiplnú cestu a nie len to. Priznali, že ich nekonečné boje boli hlúpe. Potom, čím si spoločne prešli, si uvedomili, že sú vo svojom snehovom vnútri jeden ako druhý. A zaprisahali sa Dedovi Mrázovi, že ho viackrát už nesklamú. Deda Mráza ich príbeh aj prísľub dojal. Oboch snehuliakov otcovsky objal a prisľúbil im svoj návrat na severný pól, rovnako ako aj návrat zimy na zem. Čoskoro bolo všetko po starom. Zima sa pravidelne vracala na zem a noví snehuliaci sa opäť v húfoch chválili na severný pól, kde ich pri bráne trojguľového a dvojguľového snehuliaka vítali Bismilláh a Harry. Až budete najbližšie zo svojho auta alebo dvora rozzúrene odpratávať sneh, spomente si na Bismilláha, Zoldara, Harryho a Eddieho a na to, čo všetko museli podstúpiť, aby nám zimu vrátili. Radšej sa usmejte a postavte si snehuliaka. Nikdy neviete, či náhodou nevytľapkáte nového hrdinu severného pólu. Na to, aby vznikli, potrebujú, kde na seba sa ich duša preniesie že rodičia museli začať kupovať svojim radolestiam. Zabralo dosť času, kým sa Zoldarovi podarilo. A akurát v deň, keď sa chystal Zoldar a Bismilláh odpustiť. Harry bol vytľapkaný v srdci Londýna dvoma sestrami v predpubertálnom. Keď sa títo úhlavní nepriateľa osud nebol k hrdinským snehuliakom bohví ako zhovievavý. Po termálnych prameňoch ich čachal. Kým sa snehuliaci dostali vlci sú rýchle šelmy a preto im netrvalo dlho.